pre mnohých tieto sviatky budú vžiali. A z radosti, ktorú nám tieto sviatky prinášali, máme ubraté. Ale napriek tomu mi dovolte, aby som všetkým poprial kľudné, hlavne kľudné veľkonočné sviatky, aby sme ich prežili v zdraví a aby sme ich prežili s nádejou, že doba po veľkonočných sviatkoch nám prinesie ešte mnoho dobrého, že sa konečne táto celá situácia nejakou formou zrovná a že dospejeme k bodu, kedy budeme sa cítiť byť slobodnejší a budeme vedieť vyznávať všetky svoje hodnoty naplno a slobodne. To znamená, aby sme boli činní aj vo viere, aby sme mohli chodiť do kostolov, aby sme mohli vyznať sa k tomu, v čo veríme, aby sme sa mohli postarať o svoje deti, o svoje rodiny, aby tú morenu, ktorú som možno v spojitosti aj s týmito sviatkami a aj s tým pohanským zvykom, ktorý dneska je, aby som tú morenu, alebo aby sme tú morenu z tohto mesta vyhnali tak, že nám zoberie všetko to zlo, ktoré nám bolo dané a ktoré nám bolo dané aj preto, aby sme si uvedomili, aké sú naše hodnoty.